Vy ste mali celkovo, myslím, 39 reprezentačných štartov. Takých oficiálnych, to bolo ako oficiálny zápas. Tam bolo viac takých, ako napríklad, keď som začínal, že na nejakých turnajoch, keď sme boli v Južnej Amerike hlavne, a tam sme hrávali zápasy, neviem, proti Jugoslavi, proti NDR a tí iné mustám, ale tieto zápasy sa tam nepočítajú, takže tých takých oficiálnych mám 39. A 10 rokov dokopy. K tomu 267 ligových štartov, z toho ste dali 14 gólov. No a Francúz, slušné číslo. Tak... Ako ste dávali tie gólové častejšie? No, väčšinou ľavou nohou, áno, áno. Väčšinou ľavou nohou. Ale ako... No, mojou úlohou bolo brániť, áno. No, ale vedel som prečísliť, že som nabíjal dopredu a veľa gólov, čo dal, neviem, Jano Čapkovič alebo Švehlík, alebo tak to bolo z tej našej pravej strany pivárnik Masný. Sme ako veľmi dobre ako spolupracovali a vznikol center do 16 a tam buď Karol Jokol alebo Čapkovič, Švehlík a rozhodovali zápas. Jasné. Dobre, potom ste po skončení hradskej kariéry odišli ako tréner. Najviac ste trénovali v arabských krajinách. Čo vám to dalo do vašich ďalších trenerských skúseností? No, ja keď som... Filozofiu hry ste prezentovali potom. Ja keď som ako... No, skončil som, keď som mal 29 rokov, čo dnes hrajú o 10 rokov dlhšie, ako som hral ja. Ale ja som mal problémy, som mal trikrát opravované koleno a potom som vedel sám tak ako rozhodnúť, že ak nemôžem podať 100% výkon, lepšie skončiť a sa preorientovať postupne na trénerský fach. No. Takže aj keď ja som ako vyštudoval, som skončil právnickú fakultu, áno, tak predsa ten futbal bol pre mňa ako taký, že bližší. Som si dorobil ako trénerskú školu, áno, a začal som trénovať, bol som, prvé také moje skúsenosti boli v takom veľkom klube, to bol Austria Viedeň, kde sme boli majstri a pohár sme vyhrali, to bolo 82-83. Potom odtiaľ Wenglož išiel do Sportingu Lisabon. Ja som mal zmluvu ešte s týmto mužstvom z Austriou, lebo tam bol tréner, český tréner, tak si ma zobral za asistenta. Wenglož mi ponúkol Sporting Lisabon. Ani minútu som nerozmýšľal, aj keď som mal zmluvu. Klub ma uvoľnil a som išiel s Wenglošom do Sportingu Lisabon, kde sa nám podarilo tam vyhrať ako pohár. V líge sme skončili tretí, lebo tam je silné Benfica, Porto a tretie bolo až Sporting. No, potom sme ako nedostali zmluvu na ďalší rok, tak sme sa vrátili domov a ja som si povedal, áno, je čas začať sám. A potom v 85. som sa dostal do Kuvajtu, kde Kuvajťania chodievali do Piešťan na liečenia, aj funkcionári futbaloví, tak ma oslovili a sme sa dohodli, takže to bola moja taká prvá štácia v tom 85. Tam som bol 5 rokov, áno, potom začala vojna, áno. Irak napadol Kuwait, tak som sa musel odtiaľ odsťahovať. Išiel som na rok do Izraela, tam som bol. A potom z Izraela som išiel do Saudskej Arábie, áno. Tam som bol 2 roky a to isté sa nám tam podarilo vyhrať pohár saudsko-arabský. A tú najväčšiu moju takú trofej, čo mám, to bola v tej Saudskej Arabii a hrali sme azijské finále, sme vyhrali, keďže sme vyhrali ten pohár v Saudskej Arabii, tak ako bolo predtým pohár víťazov národných pohárov, tak sme sa, finále bolo v Hongkongu proti čínskemu mustu, tam sme vyhrali 3-1, takže to bol môj taký ako najväčší akože úspech. No a ja som mal vždy takú moju takú teóriu. V najlepšom treba odísť. Áno, ako tréner. Keď sa mi, áno, a potom tom najlepšom, keď sme vyhrali ten pohár, ja som odišiel. A oni boli prekvapení. Prečo? Čo je, kde je problém? Finančný? Že zvýšime. A ne. Som si vždy niečo musel nájsť. Bol rodina, alebo neviem čo. Lebo ťažko im je ako vysvetliť, keď chcú mi aj kontrakt zvýšiť a ja nechcem. Takže nie je to normálne. Ne. No, tak vždy som musel niečo, lebo ja som vedel, že ako nále máme výsledok veľký, niečo vyhráme, druhý rok bude
ťažší bude, lebo už budú konkurenti iní, inakšie nás budú posudzovať tí súperi, áno, a druhý rok ma môžu vyhodiť. Takže vždy som išiel do iného klubu a vždy tam nejaký úspech a zase preč. Že... Dobre, v minulého roku ste vstúpili aj do Siene Slávy, slovenského futbalu, myslím, to bolo z príležitosti 40. výročia toho pamätného finále. Áno, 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 sedí. Je to veľká prsta pre vás. Yeah. Ocitli ste sa tam v spoločnosti významných futbalistov, takže je to pre vás tiež také zadozdučenie tej kariéry? Je to podsta, je to pekné, áno, že sa na nás akože nezabúdá. Áno, aby aj terajší hráči, alebo no, čo došli po nás, alebo teraz čo prídu, aby vedeli, že aj pred nimi to bývalé Československo, alebo neskôr Slovensko, akože malo svojich mužstvo, svojich reprezentantov a nejaké idoly. A hlavne akože vtedy, v tom 76. roku, my sme boli takí ambasádori a sme otvárali akože dvere tým ďalším generáciám, čo došli po nás, pretože ja sa pamätám, no, keď som niekde došiel a aj ako tréner, keď som v tých arabských krajinách, tak o to sa vedelo, že sakramensky mi to ako pomohlo, že u nás niekto vyhrá lígu, to skôr v tých krajinách ani moc nevedia, ale majstrovstvá Európy, to sa hodnotí, to je veľký úspech, takže to mi ako pomohlo v tej mojej trénerskej kariére. Dobre, keď cestujete na východ, tak určite zajdete do svojej rodnej obce, do Cejkova. Je tam po vás už pomenovaná ulica. Dnes som práve navštívil to ihrisko u nás, lebo bol som za starostom. Áno, tak bol som prekvapený. Ihrisko vynikajúce. Travu mali ako tu dnes v Trebišove. Áno, pravidelne polievajú, majú sprchy, šatne, tak, ako to má byť. Ale v tom čase, keď ja som hral v tom 63. 4. roku a takto, tak tam absolútne bol potok. Potok slúžil na to, aj toaleta, aj sprchy. Áno, tak to bolo niekedy. Takže dneska sú podmienky vytvorené ďaleko lepšie ako za mojich čas. Rád sa tu vraciam, lebo mám tu svoje korene. Áno, a keď som si tak dneska som išiel autom tam, kde som sa narodil, aj tie uličky som pozrel a tú scenáriu ako toho nášho Cejkova krásneho, zeleň, kopce, nádherná dedina. Toho roku sa dožívate 70 rokov, tak želám všetko dobré, veľa zdravia. Dobre, ďakujem pekne, ďakujem.